vyleste vrabce, nebojte sa. Vylezte vrabce, nebojte sa. Aj tebe kameruje, tu je postav. Hey, budeš v televízii a Markíza. Hey. A ja, mňa už pokameroval. Vláci. Ale už ide. A, to je černo. Potom nám dáš kazetu. Ty vidíš tým kamery? Vidíš, on sa aj natáča, aj hlas čuje všetko. Aj hlas všetko. No a nevidíš, ktorý mikrofon má. Spadneš.
Pozor na auto. Cek mačička. Zima v spišských Vlachoch. Tam si mala hojdačku, pamätáš sa? Potom v lete urobíme stan aj hojdačku. My ste mali hrať dosť. Mnička, filmujem, nemôžem teraz budovať sa. Toto. To čo malo znamenať? Áňa. Tam tým smerom sú spišské Vlachy. Super. Tak. To ja robím to ešte takové. Počkaj, ja viem. Ty to prestávam, vieš? Ale kopíruješ, som to urobila. A to nie je kopírovanie, čo to urobíš. Ale už dávno. Dávno, že už to nie a keď ty ja toto robím dávne, tak hovorím, že je kopírovaný. No, alebo čo ty robíš, nie tvoje. Výborne, Šanko. Hlavne, povedz. Ukáž to, ukáž toto. To. Takto sa robí Peťov sandvič. Tak to je lepšie než tvoje. Skakalka. Ahoj. A smej sa, smej sa, smej sa. A sem sa pozeraj. Peťo. Ahoj. Bru Barker. Ahoj. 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 Tania, keď nebudeš spolupracovať. Krás. Ahoj. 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 Ako sa voláš? Ako sa voláš? No, teraz spolu. Ahoj. Ahoj. Počkaj. Ahoj. Ako sa voláš? Glas Vase. Takže dám vám pár otázok. No. Prvá otázka. Prečo robíte vlastne toto video o spišských Vlachoch? To nie je žiadne video, to je film. Hej, za prvé. Je točený na HD kameru, to znamená na kameru najväčšej kvality záberu. Hej. On, prepáčte, pane, ale pýtam sa vám, čo vás viedlo k
tomu, aby ste naučili tento dokument. Ty si môj syn, tak hovorí pane, hej, povedz mi, prepáč. Takže mám vynikajúcich hercov, mám vynikajúceho kameramana, 12-ročného syna, ktorý si to bude robiť trošku možno rozmazané zábery, alebo zábery, ktoré nebudú práve najlepšie, lebo budú sa hýbať. Ale to je preto, lebo on sa rád hýbe a mne ide hlavne o to, aby sme mali pekný film a aby tento kameraman sa vo filme presadil, aby vlastne ukázal, čo je schopný, ako by pracovať s kamerou. Čo? Bývali tu bol starý dom. No? Jak sa volali? No jak sa volali? Ja som zaujúdol. No? Lenderovci. Áno. Tu bol židovský kostol. Kde? Tu, u Lenderovcov bol židovský kostol. Kde? No, presne tam. No dobre, nebudem. Čo? Kto robí projekt? Kto robí projekt? Čo? Kto vymyslel, aké to bude? Ja. A to je iglu? Áno. Paráda. To je paráda. Teraz ste krásne obidvaja. No. Jak obrázok. Tanička a dedo. Alexander. Usmev. Dobre. Môžeš ju pustiť, áno. Môžem pustiť. Daj lopatu, dobre, no toto? Uteká Tanička, uteká mi. Čako krásne, iglu ste urobili krásne. Tani. Tak nič. Tak nič. Bunker vefnak. Jo. Tati. No. Čo je?
Sneža. Čo je moja? Chcem byť, ale kde by mi nedovol? Lebo sa bojíš, že spadneš do vody. Ale tu je ešte pevnina. Dobre, tam stojte pekne, ale ďalej už nechoďte. Tajne si počula? Poďte hore. No ja idem pešo. Poďte. Ideme preč. Pohni sa. Poďte, ja to berem, že sa vedel, ako dvejíš. Tak sa pozeraj. Na tomto sídlisku žijeme. V Spišských Vlachoch. Celé rodiny, deti, aj starí ľudia. Tu niekedy bola Vajanského ulica, takzvané zadky, to znamená dvory, kde boli sliepky, husy, prasiatka, kone, aj krávy. Presne na tomto mieste. Genius loci. Sila miesta. Je tu aj koníček, aj
Miška. A teraz sa postavia chlapci. Postavte sa chlapci. Pekne sa postavte. Výborne. A Mino, a teraz zaspievame pesničku. Dobre? Pesničku pre jesenu by to zaspievame. Opakujte po mne. Trenčín, dolinečka. Trenčín, dolinečka. Pekná rovinečka. Pekná rovinečka. Po nej sa prechodí. Po nej sa prechodí. Moja frajerečka. Moja frajerečka. A budeme teda ešte raz. Trenčín, dolinečka. Trenčín, dolinečka. Pekná rovinečka. Pekná rovinečka. Po nej sa prechodí. Po nej sa prechodí. Moja frajerečka. Moja frajerečka. Tak, ideme na to. Ručku hore a spievame. Trenčín, dolinečka, pekná rovinečka, po nej sa prechodí moja frajerečka, po nej sa prechodí moja frajerečka. Točíme sa. Moja frajerečka má červené líčka, ako na jabloni červené jablčka, ako na jabloni červené jablčka. Červené jablčko od poli je bíle, už ma opustilo, čo mi bolo bíle, už ma opustilo, čo mi bolo bíle. Výborne, zatrieskame si silno. Sadnú si, chlapci. Dobre, sadni si aj ty, včielka, sadni si. A teraz zavoláme koho? Dievčatka, postavte sa, dievčatka. A budeme my spievať. Dobre, opakujte po mne, naučíme sa pesničku. Postavte sa, dievčatka, postavte sa. Dáme ručky v bok, tak. Povedzte, tenká som ja, tenúčka. Všetky, tenká som ja, tenúčka. Tenká som ja, tenúčka. Čiernooká dievečka. Kto chce moje menko vedieť, ja sa volám Anička. Skúsime? Dobre, tak poďte, skúsime to vysúčiť. Takže pozor. Ručky v bok a vrtíme sa. Tenká som ja, tenúčka, čiernooká dievečka. Kto chce moje menko vedieť, ja sa volám Anička. Kto chce moje menko vedieť, ja sa volám Anička. Točíme sa. Kto chce moje menko znať, musí vedieť tancovať. Moje Anička, ja družička, musí vedieť poborskať. Moje Anička, ja družička, musí vedieť poborskať. Výborné, zatlieskáme si pekne. No a teraz sa opýtam, deti, padajú aj jablčka zo stromu? Na jeseň? Padajú jablčka zo stromu, áno, veľmi krásne červené jablčka. A ja sa opýtam, kto v tejto škôlke je zamilovaný? Je tu niekto zamilovaný? Kto tu je zamilovaný? Ja. Tomky sú, chlapci sú zamilované. A ktoré dievčatko je zamilované? Ktoré to má kamaráta, dievčatko? Poď sem, poď ku mne. Poď, sa pekne postav. Tak, pekne sa postav, dáme ti červené jablčko, nech sa páči. Tak, to ešte, ktoré dievčatko je zamilované, ešte no poď aj ty. Máme dve dievčatka zamilované, dáme aj jej červené jablčko, výborný, tam sa pekne postav. No, a oni nám budú spievať pesničku o červenom jablčko, a potom odnesú jablčko tomu chlapcovi, ktorého majú rádi. Dobre, dievčatka? Ideme na to, takže pozor. A prštíte, všetci ukážte. Pesničku o červenom jablčku poznáte, že? Tak, ideme na to. Ručky, pokrtíme sa. Červené jablčko v obločku mám, červené jablčko v obločku mám. Prštek ukážte. Koho rada vidím, koho rada vidím, tomu ho dám, tomu ho dám. Koho rada vidím, koho rada vidím, tomu ho dám, tomu ho dám. Usmel. Všetci. Komu dáme jablčko, viete? Jablčko, zavolajte sa chlapca, zavolajte sem kamaráta, dobre? Komu dáte jablčko, viete? A ja za jablčko, zavolajte kamaráta. Najradšej mám. Komu dáš? A ja za jablčko, najradšej mám. Dobre, zober si jablčko. Tebe to červeno, tebe to červeno. Dobre, podrži. Jablčko, daj mi jablčko, dám. Tebe to červeno, tebe to červeno. A točíme sa do kola. Vidíme, poďte prštieky, že si ukážeme. Na druhú stranu.
ľubosti, na tú stranu od ľubosti, aj srdiečko, aj srdiečko. Ale od ľubosti, ale od ľubosti, aj srdiečko, aj srdiečko. Zatlieskajte im pekne. Výborne. Tak poďme zemiačky. My sme vyhorali myš. Kto má myš? Ja. Tak poď sa dnes myšku. Myška je tu, pozrite sa, my sme vyhorali myš, prišla myška a uvidíme, čo nám povie. To som veľmi zvedavý, čo nám myška povie. Myška prišla a povedala, čo ste ma vyhorali? Čo ste ma vyhorali? Tak sa mi dobre spinkalo. Tak sa mi dobre spinkalo. Povedzte jej, čo čumíš? Čo čumíš? Ako vyhoraná myš. Ako vyhoraná myš. Povedz to, dovolte? Dovolte. Ja som vyhoraná myš. Ja som vyhoraná myš. Poďte preč. Poďte preč. Lebo bude zle. Bude bude zle. Nejdeme. Nejdeme. Musíme zemiačky vyhorať. Lebo by nám zamrzli. Počkajte, ja mám ostré zúbky. Počkaj, ja mám ostré zúbky. Kusnem vás do zadočku. Utekáme rýchlo, utekáme. Stačí. Tak sad musí chlapci, poďte sem. Skončíme sa. Vidím ty šuhajko ráno k nám, uvidíš, čo ja to robievam. Ja rád vstávam, kraví napájam, ovečky na pole vyháňam. Ja ráno vstávam, kraví... Šššš, veľký je to šššš, už je pomaličky zima a mráz. Ťažko sme pracovali celé leto a už je jeseň. Na dostatno ráno, ráňučko, keď vychádza slniečko, keď vychádza slniečko. Tam sa pozrieme, a hlboko sa pokloníme a zatlieskame si silno. Pokloníme a silno si zatlieskame a pokloníme sa do toho. Čierne oči, chodte spať. Čierne oči, chodte spať, bo musíte ráno vstať, bo musíte ráno vstať. Čierne oči, chodte spať, bo musíte ráno vstať, bo musíte ráno vstať. Ráno, ráno, ráníčko. Ráno, ráno, ráníčko, keď vychádza slniečko, keď vychádza slniečko. Ráno, ráno, ráničko, keď vychádza slniečko, keď vychádza slniečko. Slniečko už vychodí. Slniečko už vychodí, mamila sa prechodí, mamila sa prechodí. Slniečko už vychodí, mamila sa prechodí, mamila sa prechodí. Prechodí sa po rinku, prechodí sa po rinku, nesie chlapcom novinku, nesie chlapcom novinku. Prechodí sa po rinku, nesie
nesie chlapcom novinku, nesie chlapcom novinku. Novinečku takovú, novinečku takovú, že na vojnu verbujú, že na vojnu verbujú. Novinečku takovú, že na vojnu verbujú, že na vojnu verbujú. Super. Super. No, dedo a tajnička. Áno, stačí. Kde je tajnička? Zmizla mi. Tu sa ešte nenadúť. No, ešte rok.